Stretli sme sa tu dnes na 123. kole behu seba prekonávania, ktorý je vlastne 10. ročníkom, ale keďže pretek je zaujímavý tým, že sa deje vlastne každý mesiac, tak je to vlastne 123. kolo. Beh sa volá Beh seba prekonávania, je určený aj takým vážnejším, aj takým rekreačným bežcom. Stretávame sa tu na Nitre, ľudia, bežci z Nitry, z okolia, spolu beháme, bežia sa 2 míle a juniori bežia 1 mílu a máme aj taktiež špeciálnu vzdialenosť pre deti do 10 rokov, ktoré detičky bežia 400 metrov. Vesel si vrčí chvostom pes, radosť sa nám vlieva do duše. Včera bolo smutno, ale dnes je dnes. Tak otoč slnku svoju tvár, po každej zime príde jar. Absolútnym víťazom a víťazom memoriálu Emila Žáčika sa stal Robert Chrástina s časom 11:49.